Ahojte študentici, vitajte opäť pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o Hugolinovi Gavlovičovi a konkrétne o jeho diele Valašská škola mravu Stodola. Tak poďme sa rovno vrhnúť na to. Najdôležitejšiu informáciu, ktorú potrebujete vedieť o Hugolinovi Gavlovičovi je, že ho zaraďujeme do barokovej literatúry. Pokiaľ chcete vedieť niečo viac o barokovej literatúre, nezabudnite si pozrieť naše nasledujúce video o barokovej literatúre. Poďme sa teraz viac pozrieť na toho Hugolovina Gavloviča, aký mal život a čomu sa venoval. 1712 bol rok, kedy sa narodil Hugolín Gavlovič v Čarnom Dunajci v Poľsku. Vlastným menom sa volal Martin Gavlovič. Hugolín bolo iba jeho reholné meno. Čo o ňom vieme je to, že vyrastal v Trstenej na Orave, kde získal aj základné vzdelanie. V roku 1733 vstúpil do františkánskeho rádu v Hlohovci, kde ho priťahoval mravný ideál dobrovoľnej chudoby a pomoc slabším. Novicom bol v Prusku, teda pri Lehnických rovniach, ktoré bolo aj jeho neskorším pôsobisko. Jednou z najdôležitejších informácií o jeho živote bola práve tá, že život a prácu mu poznačila pľúcna choroba, tuberkulóza, ktorú si pravidelne liečil podľa dobovej metodiky. Teda cez leto sa zdržiaval v horách na Salaši a liečil sa pitím žinčice so zaparenými bylinkami. No naopak v zimnom období sa zdržiaval v kláštore v Pruskom a venoval sa literárnej činnosti. Prečo je toto veľmi dôležitá informácia je najmä tá, že aj samotné dielo Valašská škola mravu Stodola vznikla práve na Salaši, kde sa liečil na tuberkulózu. Preto je to veľmi dobre spomenúť. No a nakoniec zomrel v Horovciach 4. júna 1787. Keď si priblížime jeho literárnu činnosť a jeho literárne diela, tak Gavlovič napísal viac ako 25 diel s teologickým, filozofickým, kazateľským a mravoučným obsahom. Nás ale najviac zaujíma dielo Valašská škola mravu Stodola. A zaujímavosťou bolo to, že toto dielo vyšlo tlačou o takmer 100 rokov neskôr, edícii Michala Rešetku. Dielo Valašská škola mravu Stodola bola venovaná laickému, teda 3. rádu františkánov. A bola to rozsiahla veršovaná skladba, cyklus teda didakticko-reflexívnych básní. Čo nám chcel autor odovzdať týmto dielom, už máme naznačený v samotnom názve. Valašská škola mravu Stodola. Teda keď si rozoberieme viac názov tohto diela, teda Valašská škola znamená životná múdrosť, skúsenosť písaná medzi pastiermi na Salaši, teda na tom Salaši, kde sa liečil na tuberkulózu. Teda celé to znamenalo taká mravná dokonalosť, ktorá má čitateľa doviesť k možnosti spasenia jeho duše. Čiže v preklade by sa to dalo nazvať Pastierská škola mravov. Kompozične toto dielo sa skladá z týchto častí. Všetky básne sú rozdelené na 3 štvorveršové strofy, teda v podstate spolu máme 12 veršov, ktoré sa skladajú zo 14 slabičných dvojverší. Nasledovne každá skupina veršov má svoj nadpis či titul. Ten má funkciu mota. Tu sa naznačuje základná problematika. No v ňom je obsiahnuté základné ponaučenie, nejaká zásada alebo rada. Funguje ako prolog, teda uvádza nás do deja. Potom nám nasleduje prvá a druhá strofa. Funguje ako jadro, rozvíja hlavnú myšlienku, ide prevažne o reflexívnu časť. Sú tu uvedené príklady z náboženského, ale aj svetského života. A nasleduje tretia strofa, čo je v podstate taký záver. Obsahuje zdôvodnenie, prečo daný problém máme riešiť tak, ako ho máme riešiť. Je tu vlastne základná pointa, nejaká mravoučná skratka, čo sa nám stane, ak to nebudeme robiť, alebo naopak, ak to budeme robiť, obsahuje prevažne didaktické myšlienky. Celá táto skupina veršov, teda jedna báseň, sa volá nápadok, alebo inak nazývaný aj koncept. Skupina všetkých konceptov, alebo inak povedané aj nápadkov, v jednej časti sa volá nôta. Celé dielo obsahuje 21 častí, ktoré autor pomenoval dobovo 21 pastierských nôt. V podstate celé dielo sa skladá z 3 častí. Z predmluvy, už zo spomínaných 21 pastierských nôt a z prídavka. Dielo obsahuje až takmer 59 didakticko-reflexívnych básní a dokopy sa tu nachádza až 1298 ponaučení.
Jazyk, ktorý písal Hugolín Gavlovič, nie je taký, aký ho poznáme dnes. Je napísané v severozápadnom slovenskom nárečí s českými jazykovými prvkami a využíva ľudový jazyk. V súčasnosti sa tento jazyk nazýva bohemizovaná slovenčina. No a veršový systém, ktorý tu využíva, je sylabický. Týmto sme sa dostali na koniec celého spomínaného diela. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké otázky alebo naopak by ste sa viac chceli pozrieť na obsah Valašskej školy mravu Stodoly, nezabudnite mi to napísať do komentáru. Väčšinou obsah diela nechcú a skôr chcú, aby ste rozprávali o rozbore tohto diela, ktoré sme si spoločne práve teraz prešli. Nezabudnite nás podporiť lajkom, napíšte nám komentár a nezabudnite nás odoberať. A zatiaľ sa majte a ahojte.